Výroba piva je energeticky náročný proces. Plzeňský Prazdroj ako zodpovedný výrobca dbá na dopad svojho podnikania na životné prostredie a preto sa rozhodol prejsť na výrobu piva pomocou bezemisnej elektriny zo slnka. Primárnym zdrojom zelenej energie pre pivovar Šariš sa stal od januára 2025 najväčší solárny park na Slovensku. Elektrinu pre pivovar vyrába aj vlastná fotovoltická elektráreň. A tak vzniklo pivo zo slnka. Vytvorili sme komunikáciu, ktorá trvala rok a mala 3 fázy. Pre novinárov sme zorganizovali 3 tlačové konferencie, z toho jednu priamo v solárnom parku. Na jeho otvorenie sme si pripravili kreatívny PR stand. Ovečky, ktoré sa stali nielen ekologickými kosačkami, ale aj symbolom celého projektu. Aby sme pritiahli pozornosť, vymysleli sme fiktívne výberové konanie na pozície junior agrovoltikov, ktorými sa mali ovečky stať. Na sociálnych sieťach sme oslovili 410 000 používateľov. Kampaň vygenerovala 120 mediálnych výstupov, ktorými sme oslovili každého druhého Slováka. Plzeňský Prazdroj ukázal, že udržateľnosť nie je nudná a pivo chutí rovnako, aj keď sa vyrába ekologickejšie.